Vážení priatelia, vítajte u ďalšieho pokračovania v mojej relácii Veci verejné Romana Michelka. Dneska budeme riešiť tri kauzy alebo tri politické udalosti, tzv. Stiahnutie demisia ministra Lajčáka, čo ja by som kľudne označil za trapas roka, ak nie 10 ročia. Druhá tlačovka Roberta Kaliňáka o ukončení vietnamskej kauzy a jeho prestrelku s Tódovou, to skutočne stalo za veľa. A tretia vec, RTVS a hlavne reportáž o tzv. Konšpiratívnych médiách. Je to veľmi zásadná vec, lebo sa to týkalo aj hlavných správ, takže to sú také tri veci. Tá reportáž bola možno už dávnejšie, ale znova som ju videl dnes a myslím, že stojí za to sa k nej vyjadriť. Najprv poďme k Lajčákovi. Od roku 85, kedy prišiel Gorbačov v Rusku k moci, sa zaoberám politikou a málokrát sa mýlim, ale minulýkrát som sa skutočne zmýlil, lebo to, čo sa stalo, to si ja neviem normálne vysvetliť. Ako, tak nekonečne sa strápniť ako Lajčák, to si už ani neviem predstaviť. Skutočne za tých 30, ja neviem koľko rokov, 5 rokov pomaly, čo sledujem politiku, alebo 33, som málo kedy niečo také zažil. Ja som minule povedal vec, ktorá čiastočne vyšla a čiastočne nevyšla. Povedal som, že vláda určite neustupí podmienkam Lajčáka, nikto do Marakeša nepôjde, stanovisko aj parlamentu, aj vlády bude také isté. No a to, čo robil Lajčák, je klasický, že hral politickú hru, ktorú prehral. On ju jednoznačne prehral a povedal, že čo urobí, keď prehrá. Povedal, v poriadku, mal som nejaké zásadné stanovisko, plne si za ním stojím, ak teda mám byť platný minister, tak iba vtedy, ak dokážem presvedčiť vládu, ak ju nepresvedčím, v poriadku, idem preč. To sa bežne stáva, politici niekedy, keď im veľmi záleží na niečom, urobia aj to gesto, že ponúknú demisiu. Tá demisia bola maximálne smiešne a hlúpo daná, lebo štandardne je to tak, že štrečkujúci minister ide a podá demisiu do rúk premiéra a premiér môže mať nejaký vyjednávaciu čas a dohodnúť sa s ním, že či ho presvedčí, nepresvedčí a až potom ho môže podať prezidentovi a to už je tá posledná štácia. Lajčák to urobil úplne inak, priamo to dal pozachrbať premiéra a prezidentovi a potom si to rozmyslel. No niečo neskutočné. Nejde iba o to, že sa absolútne strapnil, ide aj o to, že zaviedol veľmi nebezpečný ústavoprávny precedens. Preto, lebo ústava jasne hovorí, že v podstate prezident nemá čo vymýšľať a nemá čo skúmať a raz, ak je daná demisia, cesta naspäť nemožná. Ale teraz sa to bude zlámať, teraz vznikne veľmi nebezpečný precedens, ktorý v podstate aj v budúcnosti môže spôsobiť, že jednoducho bude doručená premiérovi, teda prezidentovi demisia a on začne vymýšľať, že a ja si to nemyslím, že to musím prijať. Nie je precedens a je to áno bezprecedentný krok. Môžeme veľa rôznych demisí už bolo na Slovensku. Nepamätám sa žiadnu takú, že bola podaná a bola stiahnutá. Určite nie takto, že od prezidenta. Ale naspäť k Lajčákovi. Lajčák stratil akúkoľvek vážnosť. Jednoducho, toto sú veci, ktoré sa nerobia. Vláda mu neustúpila ani o milimeter. Stanovisko bolo presne také, aké bolo predtým. Vyhrážal sa, že ak urobí vláda to, čo urobila, že odstúpi a potom neodstúpil. A dokonca ešte s tak chabou výhovorkou, že jednoducho garancie euroatlantickej orientácie budú v poriadku a tak ďalej. No, je to úplne smiešné. Veľmi zaujímavá je reakcia médií. Najprv z neho robili pomaly najväčšiu hrdinu a teraz už tak akože, že teda, čo tu vlastne urobil a no, je to strašné. Aj tie médiá, ktoré sú za ním, vidia, že urobil veľké faux pas. Niečo, čo ho v podstate, on mal kredit pochybný v tom zmysle, že on už aj polarizoval. Časť ľudí ho ešte ako tak brala, ale väčšina nie. Ale v podstate ho brali ako nejaké diplomata so skúsenosťami, ktorého slovo má váhu. Po tomto, tejto kauze, po tomto už jeho slovo žiadnu veľkú váhu nebude mať. Nebudem teraz riešiť ďalej a vymýšľať, lebo pri tomto som sa popálil, čo sa mi malo kedy stáva, že či bude kandidovať na prezidenta, alebo nie. Ja si myslím, že nie a že keď, tak sa úplne strapnie, keď samozrejme, bohužiaľ na Slovensku sa môže stať prezidentom kdekto.
čo sa dá robiť. Realita je taká, uvidíme. Ospravedlňujem sa, že som sa zmýlil. Nemyslel som si, skutočne som si nemyslel, že sa Lajčák až tak strápne, ako sa strápnil. Poďme k ďalšej kauze. Kauza Kaliňák, jeho tlačovka, nakoniec vystúpenie v TA3 a bodka za kauzou Vietnameca, alebo únos Vietnamca. Celá táto kauza bola na tej vlne absolútnej hystérie, že teda Kaliňák ako priamo a aktívne spolupracoval s vietnamskou stranou a bol zavedený, teda zapletený do únosu a tak až do také absurdity, ktoré vraj Kiska trúsi, kade chodí, že má nejaký hotelový komplex, čo je už úplne že nonsense. Ja som bol ku Kaliňákovi veľmi často v komentároch príkry, ostry. Stále si myslím, že je to človek, ktorý má veľa kompromitujúcich kauz za sebou. Nepochybujem o jeho spolúčasti pri a krytí pri nášho človeka Baštrnáka, jeho kontakty s Kočnerom. Nemal čo byť v politike a pre Smer je to človek, ktorý ju ťaha dolu. Ale v tejto kauze mu verím. A nie len preto, že išiel na detektor lži a tam obstal, ale preto, že vlastne vyšetrovanie jasne ukázalo, že ak sa aj niečo stalo, tak bez účasti slovenskej strany, bez vedomia slovenskej strany, maximálne, čo sa dá možno konštatovať, je to, že sme boli podvedení. Kaliňák veľmi ako presvedčivo povedal, že doteraz si nevie predstaviť, že jeho kolega, minister vnútra Vietnam ho takto dokázal priamo z očí do očí ako oklamať, že zneužili jednoducho jeho pohostinnosť a podobne. No to, čo bolo na tej tlačovke, to bolo niečo neslýchané. Jednoducho Todová by sa mala fakt buď brať niečo na ukľudnenie, alebo jej posadnutosť Kaliňákom je absolútne neskutočná. To, čo tam vyvádzala, nepustila nikoho slovu. Stále sa v podstate chytila jednej zádrabky, že teda ten prelet cez Polsko, že bol zavedený. Nakoniec viackrát to vysvetľoval, že je to bežná prax, relatívne bežná, je to taká, no nechcem povedať, že neškodná lož, ale stáva sa to, ak išiel nejaký humanitný transport, tak aby sa tie komplikované povolenia urobili rýchlejšie, tak sa povedalo, že tam ide minister, vtedy to ide oveľa rýchlejším modelom. Aj prezident vraj zo párkrát kvázi prezidentský špeciál išiel, nepovedal presne kde, ale teda aj Kiska, jeho kancelária sa na niečom takom, robiť z tohto, z tejto malej drobotiny jednu mega kauzu, ktorá prekrie všetky ostatné, no zdá sa mi to absolútne smiešne a trapné a tá prekáračka a všetky tie ďalšie veci boli úplne absurdné. Čo je ale podstatné? Todová bude čeliť súdu. Sice vravel Kaliňák, že nechce žiadne milióny od nej súdiť, ale aby jasne sa povedalo, kto má pravdu. A konečne už bude aj denník N usvedčený a pravdepodobne odsúdený za to, že šíri lži. A potom druhá vec, v občianskom právnom konaní bude sa musieť zodpovedať za svoje ohováračky Kiska. Je absurdné, ak človek v jeho pozícii verejne hovorí také nepodložené, nepotvrdené a absurdné tvrdenia, že za participáciu na únose má nejaký turistický rezort dostal, ako teda ako nejaké siete, neviem, hotelov a pláži a neviem čoho všetkého Kaliňák. No, prezident, keď toto vypustí pred vážnymi ľuďmi a pred mnohými, lebo zjavne sa to dostalo do uši a pred veľa veľmi dôležitými ľuďmi toto trusí, kade chodí, mal by si to veľmi uvedomiť. A ak chce ďalej fungovať v politike Kiska, tak myslím si, že tento súdny proces, ktorý bude zoširoka medializovaný a interpretovaný, tak ukáže, aký je to luhár. Jasne povedal, viackrát povedal, že je to luhár. Na takúto vtipnú poznámku, že či bude kandidovať, tak vravel, že iba v prípade, ak bude Kiska, lebo potom by ho v prezidentských debatách usvedčil, že to člen, ja neviem, pozemkové mafie, DPHčkar a tak ďalej a tak ďalej. Mimochodom, bolo by to celkom zaujímavé, tie diskusie, ale nemyslím si, bolo by to absurdita, ak by Smer postavil Kaliňáka ako prezidentského kandidáta. Hlboko to nepredpokladám, berem to ako vtipnú iróniu, aj keď nemám také hlboké informácie z najúžšieho vedenia Smeru, aby som to mohol definitívne poprieť,
A po tom, čo som povedal Lajčakovi, si už dávam veľký pozor, aby som niečo striktne tvrdil, ale hlboko to nepredpokladám. Posledná kauza, Laco Ďurkovič a jeho pátranie po konšpiračných médiách. No, je pravda, že na rozdiel od mnohých iných sa pokúšal osloviť obe strany, ako Sobka, Roba Sobka z hlavných správ, tak Koroniho z Slobodného vysielača, tak Tibora Rostasa. Je úplne absurdné, že tu na niekto typu pani Kernovej alebo Smatanu hovorí, kto je konšpiračný a kto nie je konšpiračný. Kto ich certifikoval na to, samozrejme je tam nejaký web, ktorý má jediný cieľ a treba to jasne povedať. Odkloniť inzertné zdroje z nepohodlných médií. Iba o to ide, ide o biznis. Robo Sobko to veľmi pekne a akože jasne povedal. Tam sa mi páčilo niektoré veci, ja si myslím, že argumentačne to veľmi dobre ustal a niektoré veci, že akých trapných vecí sa v podstate oni chytajú. Zo všetkých ťažkých hoaxov, alebo ako to nazvať, vytiehol nejakú vec, ktorá bola daná oficiálnou ruskou agentúrou Sputnik, kde skutočne akože médiá nie sú schopné ešte preverovať a investigatívne odhadovať, či náhodou nejaká agentúra sa nezmýlila. To je jedna vec. Druhá vec, jeden titulok, kde autor, respektíve na hlavných správach, citoval výrok jedného z respondentov, konkrétne to bolo Kočnera. A spôsob, akým nekonečne trapným akože dával, že podsúval niečo, však povedal, ja som iba citoval tohto a citoval som v kontexte, bez toho, aby som to vystrihol. Jednoducho, na tomto sa ukázala absolútna úbohosť mainstreamových médií, ktoré sa snažia nekonečným spôsobom spochybniť dôveryhodnosť týchto médií, ale vlastne, keď ide na lámanie chleba a keď ide na priamu konfrontáciu, tak absolútne zlyhávajú, vybuchujú. Ďalšia vec, ktorú si možno ani Laco Ďurkovič neuvedomil, bolo, že sa zľakol, nechcem povedať, pokakal z Tibora Rostasa. Tak samozrejme, model práce mainstreamových novinárov je, že nahrajú 10 hodín rozhovorov, hovorím metaforicky, a vystrihnú jednu vetu, ktorá niekomu ujde. Ale predstava, že by v online, v streame, face to face, tvár v tvár, sedel Rostas a Ďurkovič a išlo by to priamo, to už taký hrdina nie je. Ako tam by totiž nezostrihané v priamej konfrontácii s ním si mohli jednoducho čitatelia alebo poslucháči tých médiá urobiť samý obraz. Rostas nie je z tých, čo sa bojí. Mnohí si možno pamätajú na jeho diskusie so Smatanom u Havrana, čiže ako to bola presilovka 2:1. Myslím, že obstal celkom fajn, len samozrejme nechce dať ten priestor na manipuláciu druhej strany. Koroni veľmi dobre povedal v tom zmysle, že dostal otázky, odpovedal na nich bez toho, aby boli strihané, bez toho, aby boli upravované, bez toho, aby sa niečo vyťahovalo z kontextu. Ľudia si urobia dojem. Niektoré svetlé chvíľky tam mal aj akože mediálny analytik Edo Chmelár, kedy hovoril, že nástup alternatívnych médií začal preto, lebo mainstreamové zlyhali, boli prichytené pri klamstvách, v Iraku sa to potvrdilo úplne jednoznačne a nech teraz plačú nad rozliatým liekom. Tých tam by bolo strašne veľa, ale čas je obmedzený, nechcem vás ďalej zdržiavať. Verím, že o týždeň sa znova stretneme. Ak vás moje názory, myšlienky zaujali, môžete si dať odber, aby vám nič neuniklo. Ďakujem za pozornosť a teším sa na budúci týždeň.